To ide furt každá kamera, potom zadrvel a utri to. Čočku. Ide o to, že by tu čočka bola očistená. Nemám monetu do toho. Dobre. Ešte je špinavé. A už je čisté. Vidíte, tam sú nuly, tam je dátum, kedy to robíme. Vidíte, čistá rúra. Takto by to malo byť všade. Nás to nuly máme? Áno. Dobre, nie je pomaly. Ideme. Ľahko ide. Metre nám to všetko nahraje. To je zaznamená, že je zametné. Všetko, dátum tam, všetko. Dátum tam, sedí dátum? Nie tam. Len nejakú pamäť svoju. Šikovná tačka. 8400 eur. Koľko ľudia špekulujú, že ježi 100 eur za hodinu. Ale nevidíš, že to je drahé. Ale je to dobré. No, vymenili dve kamery, nemali sa napazili. Pokázali sa, nezarobili sme naspäť nič. Ešte nahraj. Som mi to videl. Celkové v byte je vypnutá? Idem pozrieť asi, ale hneď som tam. Dobre, Nie, toto ešte pozrite, nech to môžeme uzavrieť. To treba tam o tom otvoriť. Toto je najlepšie, potom sa to je ľahko aj môže ešte dočistiť, pozrieť. Ja kameru ďalej nedám, keď tam ma to zabrzdí. Nepustí ho to, naráža to a konec. No, to je taká robota, že tam niečo bude s tým, to neexistuje. Ešte čisté. 7,5 metra začína hľadiť. No 7,5 metra, keď to my vypočítame. Vidíte, tak začína, ak stojí voda. Už tu je, aha. Vôbec nejde preč nič. A pozrite sa, už ide. A to už je čistá voda. Čo sme robili. Máme nejaký skok. Neviem, čo Do to 10 je. metrov to pustí, viac už nie. Koľko je? 8 metrov. Ťažko mi ide. To už aj nedáme na svoju, na čo. Zničíme kameru. To akurát nám ukáže, poď tam, to bude. Nevidím nič. Inak, my sme to Tá voda pláve. merali ináč. My keď sme robili s tou tryskou, tak sme merali tú dlanicu, my sme vedeli prepáčiť. Ak ste videli dneska prvýkrát, je to ultra odtiaľ, inak to nikde bude. Však to si vypočíť, jak tam ste stáli, takže keď to my zrátame, 7,5 metra máme čistú rúru. Keď to vypočítame, koľko to môže mať? Čiže tamto je, túto zvod, to zasedelo zhruba. To sedí, to ten základ, to ja to už mám v oku, toto nemá jak sa zlomiť. Na pol metrov. Normálne to tam treba odkopať. No najľahšie bolo, keby to podkopali túto znútra, podkopali a hotovo, vybavené. Taký otvor spravia, nahráme to, ja potom ja zavolám jednému a druhému, čiže ako by ste mali teda zájem, to sa budem musieť opraviť. No však to má 80 rokov. Treba. To je Ruber, zavolám tomuto Pošovi. My robíme pre Petržalku, pre bytové družstvo my robíme. Tam sa ešte horšie kancelárie, tam asi 30 rokov vydrží ten veci. Toto dobre vydržalo s tým tomu. počkaj stále to vyber ako malý bol. Pomaličky to vyber. Takto som to vyčistil všetko, normálne pedantne som sa s tým píplal. A je to že aj to bola robiť tá šachta, Lina. Lina, Tam je to to, že veľa to robí. padá. Normálne, ja som bol dole na hlavu, mi chcel normálne taký kus. Je to padá, že možno, že takto, keby to urobí, neviem, sa to spraví, neviem, sa zabetonuje, že to tam musel zazapadne. No je bolo dobre, keby aj nejaká medzišachtička ešte tam bolo spravené, nebolo tak naďaleko. Keby tam vykopali, viete, vnútri je to takúto šachtu, keby spravili. Toto strašné, to už nepomôže, keď tu už je šachta. Nie si Porsche, on robí to pre Petržalku. Lepšie bude Idem ešte susedovi tam vodu pustiť, on tam opravuje. zadrháva tam, no. No, On tam opravuje kotel a niečo. dobre, dobehnite to a potom sa dohodneme túto šachtu. Čo bude? Tu. Čiže dlho to má zadržitosť. Nie. Ale to držalo dlho. No. A to ten každý bude zaslepený. A
Alebo dažďový zvod a niečo sa tam s ním stalo.